Nedaleko Skalice v Baťovom kanáli pred pár dňami údajne vyhynuli desiatky rýb a vzácnych žiab. Rybári sú pobúrení. Kanál, ktorý dal v 30. rokoch minulého storočia vybudovať nevlastný brat Tomáša Baťu, bez upozornenia vypustilo povodie Moravy. Tento kanál vypustilo povodie Moravy zhruba pred týždňom. Podľa niektorých rybárov tak totálne narušilo tunajšiemu živočíštvu systém. Ryby vraj boli už dávno zazimované. Nikto nebol privolaný, aby vlastne z toho kanála tie ryby povyťahoval. Nerozumiem až tak prírode, ale určite neuhynulo nič, vypúšťalo sa to postupne. Či postupne alebo naraz ryby sa z kanála dostali do rieky Morava. Rybár zo Slovenského rybárskeho zväzu krúti hlavou. Tvrdí, že museli zažiť obrovský šok. Cez zimu sa totiž hýbu minimálne, neprijímajú žiadnu potravu a sú v útlmovom režime. V tom kanáli bolo asi 12 kaprov, ktorých sme našli na sebe. Vtedy ale nemal pri sebe fotoaparát, aby zábery poslal tým, ktorí sú za to zodpovední, teda spoločnosti Povodie Moravy. Tá kanál vypúšťa už roky, aby zabránila jeho zamrznutiu a podmáčaniu pozemkov na českej strane. Úhynu rýb či vzácnych žiab si vedoma nie je. Hladinu Baťova kanálu snižuje každoročně od poloviny 90. let takto před zimní sezónou. Tento případ samozřejmě prošetříme a podnikneme potřebné kroky. Takmer 60 kilometrov dlhý Baťov kanál je v lete plný turistov, ktorí sa s člnou kochajú nádhernou prírodou. Ručne ho vykopalo 1500 robotníkov a pôvodne slúžil na prepravu lignitu do Otrokovíc. Baťov kanál pri Skalici vraj opäť napustia pred začiatkom plavebnej sezóny, teda na prelome marca a apríla. Katarína Gazdíková, televízia Markíza.